Keraný. Počkaj, nemôžem. Teraz sa musím sústrediť. Ideme robiť ASMR. Kura. To nič tam lepidla není. Koľko si dala ty lepidla na tie nechty? Málo. To som ja len 2 vytlačila ešte. Nejaké mám čo oproti tomu, aké to mám červené, to ma neboli, ako som to tlačila tým prstom. Pekne škatulku. Prosím. Kamu, ale neviem, či toto môže mať doma ja. Takéto nechty. Ešte 2 nechty. 3. Dnes to tie mašličky budú zachytávajú. A tie vlasy sa mi budú zachytávať. A mi sa zachytila. To je si aj gel na vlasy. Skľubo, spadlo mi to? No ako... Hej? No nie, ale už ich máš také trocha spadnuté. Tak si dám ešte gel. Pozri, vidíš? Dobre, nerob. Vy ste z Maďarska? Nie. Vyzerám, že vrajme po maďarsky? Asi ťažko. Piče. Už vidím, ako bude fungovať. Nerozumiem ani slovo Maďari. Hovorí po japonsky, neviete vôbec hovoriť a videli ste sa v zrkadle. Áno, videli, a sme veľmi pekné. To zabila. Možno ty sa asi moc hambíš si dávať seba na seba. Ja neviem robiť už ani. Dokazovaný. To Adam už Tak si s stršíš. tým, že si pekná, tak to úplne nevím. Tak, dejme tomu tak pravú, určite ne. Ty si vpravo, nie? Čo myslel tým? Bony. Čo myslel tým? Čo myslel tým? To ako budem písať? Ako budem písať? Kera. Okay. Čo máš dať? Čo? Či si to ideš dať? No. Juj. Jak sa máš? Bombasticky. Ale hej, toto není dobré. Veď tam máš vlas. Vlas. Kopa, odjebol sa mi nechať. Si potom zle nalepila asi. To mi už nebolo, Počkaj, ja to idem tak.